dáme ešte poličky. Prepáčte, bo sa mi vybila kamera, takže toto bude jak druhý part. Bo sa mi vybila kamera, tak som mi musel dať ten nabíjačku, už mám na nabíjačke. takže dám schody. Kde sú schody? Tu. Takže tak. Tu je zase polička do kuchyne. Počkajte. Tak. Niekomu prekážali mokasíny, niekomu obliči krátkodobý wow efekt. 34 bodmi sa Lívia ujíma vedenia. Ako sa ukázalo, dátová expertka Lívia tretia súťažiaca Tak. Takže kuchyňu máme. Tu sa bude jesť. Tu. Stôl. Ešte je knihy, pardon. Tešíte sa, čo pôjde ďalej? Tento program a možno aj nový televízor vám prináša nový. Žijeme technikou. Nemám ten stôl. Zmizol tu stôl. Ešte 5. Tak. Kde je stôl? Už to musí byť. Tak, nevadí. Stôl asi nemáme. Nevadí. Tak. 24 skeleton. Dobre. Tak. Už by som to urobil.
Ešte tu treba urobiť. Jak sa to volá? Ahoj. Tu. Tak. Tak. Kinder Surprise. Milujem, keď sú happy. Zostanem tu celú noc, darmo kričím o pomoc. Odíde a zhasne, špina na mne zaschne. Somat Excellence 5 v 1 extra účinný proti nečistotám zaschnutým až 72 hodín. Somat Excellence 5 v 1. Štedré Lucky Boxy sú tu. A s nimi ťa vo Fortune čakajú skvelé prekvapenia a parádne výhry. Otvor si svoj Lucky Box každý deň. Získaj štedré bonusy a uži si zábavu na maximum. Fortuna praje tým, ktorí chcú víťaziť. Zisk oslavuje 46 rokov s fantastickými ponukami. Slava 20 až 60% na všetko. Tak, kto to vyžaruje? A tam hodí hore to ideš. Máte radi senzačne nízke ceny? V Kauflande nakúpite za senzačne nízke ceny. Už od štvrtka Orion študentská pečať od 235 gramov za 3,39. Bask ryža kilogram za euro 49. A zubná pasta 75 ml za 3,29. Váš najdôveryhodnejší predajca potravín. Kaufland. Prenosná karta Visa prináša zdravie aj tento mesiac. Yoga na M. Bolesť chrbta sa dá liečiť, nielen potláčať. Teraz za výhodnú cenu. Nedovoľte bolesti brániť vám v pohybe. Dopravte si úľavu z Voltaren Forte 180 gramov. Teraz vo výhodnej ponuke. Ibalgin 400 pomáha pri rôznych typoch bolesti. Rúžový Ibalgin je len jeden. Doripicin. Pastelka pri bolesti hrdla sa obokáne použiteľného antibiotika. Budem robiť ten veľký... No. Počkaj, ešte štôl. Ale ten nevedel som nájsť. Takže tak, neviem nájsť ten stôl, ale viem, že tu je. Ale neviem, kde je. Ešte chladničku potrebujem urobiť. Takže chladničku, súd. Sem si budem ukladať veci. Dvere. Takže. Dvere sú tu niekde. Aby priniesla rôzne vyšetrenia a služby pre každého. Pretože ešte lepšiu dostupnosť k zdraviu si zaslúži Tak. si rovnako. Nech žije A ešte, nie, toto. Toto dám na chladničke za dvere. Hotovo. A ešte. Že sa to volá tento blok. A ešte toto. Takže chladnička bude tu. Čo sa nechce použiť na to?
ktorí chcú byť stále v pohode. No. Tento program vám prináša zrejme úspešný rok 2025 od Typosu. Sedem semifinalistov už poznáme, tým posledným bol vo veľmi napínavom finále ja. No a dnes hľadáme toho 8. Čaká nás ďalší rýsku špeciál. Ja vás srdečne vítam a idem vám predstaviť našich dnešných súťažiacich. Len pripomínam, že sú zoradení podľa toho, koľko u nás rýsku dokázali počas svojho pôsobenia nahrať. Tak to nepôjde tak, jak som si myslel. Tak, nie. Jak to mám teraz urobiť, lebo ja som to chcel takto, že položíte blok, že na to by ste dali dvere takto, iba otvoríte. A to by bola kladnička. Ale tak asi nie. Ja by som to, robím to takto. Zvieracie symboly krajín. Elementárna rovnica. Jaromír To bude chladnička. Slovenskí autori detskej literatúry. Šiesta téma čísla v názvu kapiel. Tak toto bude chladnička. Toto sú si. Nie, to nie je môj súd, lebo to bude súd. Takže Jan, v tejto chvíli čísla názov kapiel za 100. Americká skupina pod vedením Lindy Perry s hitom Uzap. No. Gordon Bones a pokračuje Jan v tejto chvíli. Tá zýva. Plošina, nástupište alebo základňa. Ja, platforma, toto je platforma, správne. Plus 60, pokračuj. Tu pôjdem dole. Zvieracie symboly krajín za 100. Ty tam bol svoja, choď mami nechaj na to pojedeš. Dravec, ktorý sa v roku 2018 stal národným zvieraťom To Estónska. nič. Tak nepôjde to, čo som ja chcel. Je to vlk, sivý vlk, štát, Tak toto zastavím. nie sú národné zvieratá. Pokračuje Ján. Zvieracie symboly krajín za 80. No, nechaj to. Národné zvieratá Chorvátska majú ho aj na 1-eurovej minci. No, vidíš, Marián? počkaj, chodíte. Ale snad správne, 80. Tak. Čísla v názov kapiel za 20. Kariéru v nej odštartoval Michael Víš, Jackson. chodí len tomu, že? Matúš, Jackson. Správna odpoveď. A znižuješ na minus 40, pokračuješ, Matúš. V tomto klube NHL odohrali 11 sezón. Matúš? Presne tak. A dodnes v rámci konkursí niekoľko rekordov, napríklad najviac gólov, ktoré dal európsky hráč, a to je 439, to je neuveriteľné. Matúš, pokračuj si plus. Jaromír Jágr za 80. Jediný hráč, ktorý ho dokázal predbehnúť v bodovom rebríčku NHL. Matúš? Wayne Gretzky, áno, Gretzky má 2857 bodov, Jágr 1921. Matúš, pokračuj. Jaromír Jágr za 100. Máme prémiu, Matúš, nie je to zlá téma pre teba. Stovka na konci, aj stovka sa dá aj investovať. Tak, toľko. 100. Dobre,
aj taká. Túto trofej pre najlepšieho českého hokejistu získal 12-krát. Áno, zlatá hokejka, netreba sa prihlásovať. 200 na konte, prvýkrát v roku 1995 a naposledy v roku 2006. Takto môže to byť. Súčasný názov klubu, v ktorom začínal svoju kariéru, Tu budem mať bazén. Jan HC Kladno. Tak toto neznám. Marian Matúš. Rytíči Kladno sa to volá ešte stále na súpisku v čase, keď to volá DJ Pohodlný. Tak. Tak. Toto historicky symbolické číslo nosil a stále nosí na adrese. Matúš 68 vybral si vám pripomienku invázie vojsk Varšavskej zmluvy do Československa v auguste 1968. Matúš, pokračuj. Číslo obrazovka 40, poďme na to. Sú z Dublinu, vydali album Achtung Baby. Matúš, YouTube, presne tak, 260. Matúš, pokračuj. Číslo obrazovka Tak. britsko-írsky boyband, jeho členom bol aj Harry Styles. Za chvíľku budem končiť, už iba vodu a mám tu celý barák. One Direction. No, áno, dá sa takto dať. Takže. Tak. No. Bol známy nielen epigramami, ale aj detskou tvorbou. Napríklad knihou Snehuliaci, ktorá má aj svoju filmovú podobu. Tomáš Janowita knihu napísal s Vladom Bednárom. Pokračuje Matúš. Autor dnes už legendárnej knižky poézie Modlitbičky, ktorú radi čítajú deťom aj dospelým. Jan Milan Rufus. Milan Rufus je správna odpoveď. V kuse 20 pokračuje. Slovenskí autori za 100. Písala nielen pre dospelých. Jej knižka Dovidenia Zuzanka o malom Ivankovi a jeho novej kamarátke je klasika. Je to Hanna Zelinová. Jan, pokračujeme slovenských autorov do 40. Dobre. Autor veselých dobrodružstiev Prasiatok Dubkáčika a Budkáčika, ktorí pred premenou na jaterničky načali do sveta. Dobre, nechám toho tam koslíca. Tak idem zhodnotiť môj dom. Tak tu vypadá zvonka. Tak to vypadá zvonka. No, ja vám ukázať celý interiér. Tu máme ladničku, tu máme kuchyňu. Teraz to zatvorím. Dobre, keď to zatvoríte, automaticky tu vidíte. Tu vidíte môj bazén. Tu máme výrivku. Potom tu máme moju posteľ, tu máme toto telku. Tu máme šatňu. Tu máme knihy. Tu máme, jak sa to volá, krb. Potom vám ukážem ten bazén. Tu máte bazén. Potom tu máte poličky, tiež knihy. A to je všetko. Takže dovidenia na budúce.